Mesto Žilina si 12. júla pripomenulo 700 rokov od udelenia najstarších známych privilégií. V listine z roku 1321, ktorú podpísal Karol I. Róbert, oslobodil žilinských mešťanov od platenia mýta a zároveň im udelil viacero výsad. Bolo to spod Trenčianskeho hradu, kde prebral právomoci a celú jurisdikciu nad v podstate zemou svojho uhlavného nepriateľa Matúša Čáka Trenčianskeho. Pri tejto príležitosti dostali Žilinčania mestské výsady, právo rybolovu a tzv. Míľové právo, ktoré určovalo to, že v dosahu jednej míle v meste Žilina nemôžu podnikať a bývať iní živnostníci ako Žilinčania. Okrem rôznych sprievodných podujatí, ktorým si mesto toto významné výročie pripomenulo, vydalo aj niekoľko spomienkových predmetov. Tie môžu záujemci získať od mesta zdarma. A zároveň sme pri tejto príležitosti vydali pamätnú mincu, pamätnú medailu, vydala sa obálka s prítlačou, raznica, ale aj rôzne také upomienkové predmety, ktoré toto pripomínajú. Zberatelia, numizmatici, filatelisti, ktorí by mali záujem o túto pamätnú obálku alebo pamätnú mincu, môžu kontaktovať Mestský úrad, odbor komunikácie a po predošlej dohode sa môžu na Mestskom úrade pre tieto mince, obálky zastaviť. Pozorňujem, že sú bezplatné, len sa treba teda dopredu dohodnúť, kedy si ich prídu prevziať. Kostol obrátenia svätého Pavla v Žiline, ktorému miestni hovoria sirotársky kostol, aktuálne podlieha rozsiahlej rekonštrukcii. Opravovaná je fasáda kostola a strecha. V minulosti bolo zvykom, že počas rekonštrukcie kostolov sa zanechávala v tzv. Cibuli časová schránka pre ďalšie generácie. Tú kapucíni už v týchto dňoch umiestnia spolu s reštaurovaným krížom na vežu kostola. Je tam rozpísaná informácia o období, v ktorom sa nachádzame, v ktorom žijeme, potom je tam informácia o tom, ako prebiehali prípravné aj realizačné práce projektu. Sú tam aj nejaké novinky, ktoré ešte nevieme, či dokončíme, takže to bude taká možno aj zaujímavosť pre tú generáciu ďalšiu alebo ďalšie generácie. A potom niečo o miestnom bratstve napísané, kto sme, čo sme, aká je naša činnosť na Slovensku a niektoré mená bratov. To je vlastne všetko, čo sa týka informácií. A okrem toho je tam rúško, symbol tohto obdobia, s logom kapucínu a potom tam máme ešte mince. Počas reštauračných prác na oboch krížoch pamiatkári zistili mnoho zaujímavých a vzácnych informácií. Keď si to zaradíme do nejakých tých historických súvislostí a udalostí, ktoré sa odohrávali na území Žiliny, tak vlastne je tam základná všeobecná informácia, že jezuitský rád bol oficiálne zrušený v roku 1773. To znamená, že vlastne ten vrcholový kríž, ten originálny, tam bol vlastne osadený až 3 roky potom. Z toho sme dokázali nejakým spôsobom vydedukovať, že pravdepodobne pri dokončení samotného kostola ako murovanej stavby a možno výbave jeho interiéru, oltármi a podobne, nezostal dostatok finančných prostriedkov na to, aby boli dokončené aj veže s takými tými pre barok typickými cibulovými vežami s lucernou. Tie veže boli veľmi vysoké. Bola to naozaj veľká a náročná konštrukcia, ktorá potrebovala relatívne veľký objem finančných prostriedkov a pravdepodobne pri samotnej tej stavbe neboli. Vyrité dátumy, ktoré našli reštaurátori na krížoch, hovoria o tom, že kostol prežil mnohé živelné katastrofy, ktoré Žilinu v minulosti postihli. Ten ďalší rok, ktorý tam je, tak hovorí práve o tom, že kedy bol renovovaný. Ten požiar, ktorý zničil strechu kostola a tým pádom aj veží, bol v roku 1848. To znamená, že vlastne tiež nejaký dočasný tvar striech tam musel byť, alebo respektíve provizorné zastrešenie a následne ako keby k nejakému finálnemu riešeniu pristupovali teda pravdepodobne až v tomto roku, ktorý je datovaný ako keby v rámci tých oprav. Potom však prichádza ďalší požiar, to je ten rok 1886, kedy mesto znova zhorelo, rovnako aj tie krovy, ktoré teda ani veľmi nepoznáme a vznikli krovy, ktoré máme na kostole dodnes. Samotná rekonštrukcia sirotárskeho kostola prebieha podľa plánu. Opravou by mali prejsť vnútorné priestory kostola. V priebehu roka by mala byť dokončená aj vonkajšia fasáda. No a najbližšie by mal na priečelí medzi vežami pribudnúť aj monogram jezuitov.
Okrajové časti Žiliny už dlhší čas trápi nadmerný výskyt diviakov. Tí sa objavujú čoraz častejšie na sídlisku Háj, kde pravidelne páchajú škody v podobe prevrátených kontajnerov na komunálny odpad. No diviaky boli spozorované aj v mestskej časti Závodie či Bánová. Najnovšie sa ale premiestnili na nový cintorín. Smútiaci, ktorí navštevujú hroby zosnulých, po nich nájdu neraz poničenú výzdobu, dokonca aj samotné hroby. Mestská spoločnosť, ktorá cintorín spravuje, o tomto probléme vie. Avšak na generálnu opravu plota, ktorý je zverou poničený, finančné prostriedky nemá. Žilbit má v rozpočte len 10 000 eur na opravu toho veľkého plotu. To je veľké územie, ktoré bolo za socializmu postavené a Žilbit z tých prostriedkov nebol schopný opraviť ten plot. Takže preto som šiel do zastupiteľstva s tým, že musíme zabezpečiť týmto ľuďom, ktorí si platia nájom za hroby, aby bol zabezpečený pokoj tým ich príbuzných. Poslanci tento návrh schválili a riešením by malo byť vybudovanie nového oplotenia. To bude stáť mesto približne 100 000 eur. Ten nový plot dĺžke 500 metrov výrazne zmenší plochu cintorína na takú plochu, ktorá umožní rozvoj cintorína, hrobové miesta, urnové steny na zhruba najbližších 25 rokov. Investícia toho oplotenia, ktoré by malo byť v takej kvalite a v takej sile, že by malo zabrániť prenikaniu diviačie zviery do tej ohradenej plochy, novej ohradenej plochy cintorína, by mala byť okolo 90 000, čiže my dneska sme pred nutnosťou nájsť finančné prostriedky a tým by sme mali vyriešiť tú časť toho plota. Vedenie mesta urobilo v roku 2019 pasportizáciu všetkých cintorínov, ktoré spravuje. Tá presne pomenúva problémy, ktoré na cintorínoch sú a hovorí aj o ich prípadnom rozširovaní. Mestskí poslanci na svojom poslednom zasadnutí schválili aj návrh, ktorý má tento dokument aktualizovať. Podľa mňa je to dobre urobiť si analýzu, ktoré, lebo Žilbit spravuje 17 cintorínov, tak možno si sadnúť, čo teda, aké investície sú potrebné do najbližších rokov, lebo skoro všetky tie cintoríny sú zanedbané, ale hovorím, tento je úplne akutný. Tento nový cintorín, kde sa najviac pochováva z mesta, tam je to najhoršie. Je to citlivá vec, tie cintoríny. Opakujem znova, tvrdím, že tá situácia sa pomaličky zlepšuje, ale ani tu na neexistuje žiadne zázračné riešenie. Tu na existuje len trvalé pomalé zlepšovanie toho stavu, investovanie a nachádzanie tých finančných prostriedkov. Pripravuje sa projekt tých kolumbári, tých urnových stien na niektorých cintorínoch v tomto roku a budúcom roku aj toto pribudne. Čiže my sa tomu venujeme. Absolútne sa nedá povedať, že ignorujeme cintoríny. Máme aj podklady na to, aby sme mohli ísť ďalej. Treba peniaze, čas, energiu a potom všetko bude tak, ako má byť. Za účasti veľvyslanca Izraela v Slovenskej republike Boaz Modaja, veľvyslankyne Spolkovej republiky Nemecko v Slovenskej republike Barbary Wolf a ďalších významných hostí bol vo vstupnej časti židovského cintorína v Žiline zasadený strom pokoja, ktorý je venovaný obetiam holokaustu. Strom pokoja všeobecne ako projekt symbolizuje rast, prosperitu, nádej a prostredníctvom svojich zelených listov je takisto niečím upokojujúcim, ukludňujúcim. Je to jednoducho povedané mierový projekt, ktorý má za cieľ uctiť si nielen pamiatku obetí vojen, ale aj iných globálnych konfliktov, či už hovoríme o konfliktoch spôsobených samotnou prírodou, prírodných katastrof, epidémií a podobne. Strom pokoja je globálny medzinárodný projekt, ktorý vznikol na Slovensku pri príležitosti z tého výročia ukončenia Prvej svetovej vojny. Jeho hlavným cieľom je podporiť posolstvo mieru výsadbou pamätných stromov na všetkých kontinentoch. Čoraz viac sa v poslednej dobe zameriavame na ekologický aspekt nášho projektu, pretože hlavným nástrojom je strom, ktorý rastie, je trvalo udržateľný. Aj z tohto dôvodu sadíme rôzne stromy v rôznych kútoch sveta, aj podľa klimatických podmienok. A tento strom je obzvlášť výnimočný tým, že je to druh stromu, ktorý dokáže bežne rásť v Izraeli, ale zároveň rastie a zvláda podmienky Slovenskej republiky. Počas druhej svetovej vojny boli vojnové zločiny namierené najmä na židovské etnikum. Vyvraždených bolo viac ako 6 miliónov Židov, pričom z územia vtedajšieho slovenského štátu bolo do koncentračných táborov deportovaných viac ako 71 000 z nich. Výsadbou pamätného stromu by sme si tieto obete mali pripomenúť. Viete, jediná vyčita je, že o holokauste veľa rozprávame. A z určitého pohľadu je to pravda. Na druhej strane, keď sa podívate, čo sa stalo po holokauste na svete, koľko ďalších podobných, možno menších, iste menších, ale podobných genocíd bolo,
Takže nikde nie je dosť o takýchto veciach rozprávať. Ja nechcem hovoriť to, čo sa stalo v Jugoslávii, Rwande a tak ďalej a tak ďalej. Tých, žiaľ, tých príkladov je veľa. To znamená, žiaľ, a ja to hovorím stále, možno zase sa budem opakovať. Ľudstvo je nepoučiteľné. A treba tieto veci opakovať a treba proste pripomínať, čo človek človeku je schopný urobiť. Začiatok novej tradície. Tak aktéri označili prvý súboj medzi obyvateľmi Borika a Solinie, ktorí si to vo futbalovom zápase v susedskom derby rozdali na novovybudovanom multifunkčnom ihrisku pri Tartanovej dráhe. Po súboji dlhom 2x30 minút sa tešili z víťazstva zástupcovia Soliniek, vedený kapitánom Dominikom Hriníkom, ktorý sa ako jeden z dvojice organizátorov zaslúžilo tento súboj. Zápas bol super, stretla sa dobrá partia, čiže o Soliniek, z Borika, boli tam aj emócie, veľmi dobré výkony podali hráči a musím povedať, že som sa aj veľmi zapotil, aby sme ten zápas ako Solinkári vyhrali, čo bolo veľmi super. Prehrali síce v pomere 13-20, po stretnutí boli sklamaní, ale dobrá nálada nechýbala ani na ich tvárach. Kapitán borického tímu Vladimír Randa vyzdvihol kvality súpera. Solinky majú dobrých hráčov, Borik sa na nich doťahuje, ale ešte to potrvá jeden rok, kým získame naspäť pohár, takže tešíme sa. Samozrejme sme trošku sklamaní, ale to sa deje niekedy, keď človek prehrá. Každopádne ihrisko je prichystané pre takéto zápasy, kohokoľvek je otvorené, tak dúfam, že si to budú ľudia užívať. Solinky sa teda tešia z putovného pohára, ktorý na jeden rok pripadol do ich vlastníctva. Musia ešte vymyslieť, kde ho umiestnia. Uvidíme ešte, či nejakú vitrinku na Solinkách si nespravíme pre takéto úspechy, ale tak alebo nejakému hráču, kto dal najviac gólov, musíme sa ešte dohodnúť ako tým, kde ho dáme. Solinkárom vyšiel vstup do zápasu, keď sa ujali rýchleho vedenia. Boričania však svoje sily ešte zmobilizovali a duel dokázali zdramatizovať. Borik má svoje špecifika, tak proste je to také pomalšie, už také ležerné, tak taký bol aj ten náš výkon možno na začiatku, ale už sme sa doťahovali na konci. Chýbalo tomu trošku takého možno mladického ducha. Organizátori veria, že sa z turnaja spraví tradícia. Boričania budú chcieť susedom pre hru oplatiť. Určite áno. Začalo to takto, takým priateľským zápasom a verím, že na ďalší rok bude o to veľký záujem, môžeme spraviť nejaký turnaj, kde sa zapoje viac tímov. Takže teraz to bol len taký jeden zápas a na ďalší rok kľudne môžeme spraviť aj viac zápasov. Takže veľmi pozitívna atmosféra bola a super zápas. Rok vyhráme určite. Minimálne o 2, možno o 3, ale vyhráme. Šošoni majú za sebou prvý zápas Európskej konferenčnej ligy UEFA. Na domácom trávniku si v horúcom počasí, keď ortu teplomera ukazovala vyše 33 stupňov, poradili s FC Dila Gori jednoznačne 5-1. Dvoma gólmi sa presadil Dávid Ďuriš. Vnímam to dosť pozitívne, pretože sám človek, keď vyjde do takého počasia, tak má dosť v podstate tam stáť a chalani to museli odmakať a odmakali to ozaj dobre. A možno tá príprava, ktorú sme absolvovali v Slovensku, kde sme mali celý čas takéto počasie, tak sme sa nejak tak adaptovali na ňoho, možno, alebo určite nám pomohla tá návšteva Slovenska. A na druhej strane, ja si myslím, že zodpovednosť aj chalanov v príprave na ten zápas, pitný režim, dobrá regenerácia, to všetko dneska malo svoj úloh. Myslím, že boli ochotní behať. Ochotní aj návraty mali dobre dozadu, ale my sme hrali svoju hru a to sa aj potvrdilo vo výsledku, my sme vyťazili a myslím, že sme podali kvalitný výkon. Žilinčania dostali po faule na Byčahčana výhodu pokutového kopu. Loptu si na biely bod postavil samotný faulovaný hráč a Panenkovský prekonal Gugešašviliho. Vahan preukázal obrovskú hernú pohodu a sebavedomie. Keby som neveril, tak by som tak nestrelal. Rád som, čo tam padlo a pomohol som mužstvu vyhrať ten zápas. A teraz už budeme pozerať budúci týždeň a ísť tam a už plne čistú hlavu pripraviť na druhý krok urobiť dobre v Ruzinsku. Trenera hostí oslovilo žilinské prostredie. Nevyhol sa ani porovnaniu. Ako tréner hovorím teraz, že je tu úžasná futbalová akadémia, úžasní špecialisti a v podstate teraz vidno, aký je obrovský rozdiel medzi vašou a našou ligou. Vaši hráči sú mladí, veľmi rýchli, technicky veľmi dobre vybavení. U nás v Gruzínsku také niečo nemáme. Reč na tlačovej konferencii prišla aj na Davida Kurminovského. Najlepší strelec uplynulej sezóny Fortuna ligy presedel duel na tribúne. Jeho budúcnosť v drese MŠK je otázna. Tak David
David má ponuku, tu netreba okolo toho chodiť. Má ponuku, uvidíme, či to vyjde, alebo to nevyjde. Jednoducho, ak to vyjde, pôjde preč, ak to nevyjde, ostáva s nami. Máme to vydiskutované, takže tak sa veci majú. Do odvety idú teda Staňovci s jasným náskokom. Tá je na programe na budúci týždeň vo štvrtok. Tak určite sa budeme na to poctivo pripravovať a nechceme podceniť a chceme tam podať minimálne taký si dobrý výkon ako doma a zvíťaziť a postúpiť.